nášho školského výletu, asi okolo 8 hodiny, odišli sme do Dobšinskej ľadovej jaskyne prezrieť si ju. Po jej prehliadke sme čakali na autobus, ktorý mal prísť z Popradu, aby nás odviezol na stanicu električky v Poprade. Autobus prišiel asi okolo 10:30. Bol to malý autobus švajčiarskej výroby Saurer. Vedel som, že v ňom bude veľká tlačenica a preto som sa ponúkol, že budem ukladať batohy na autobuse v Zahradke. Keď som batohy aj poukladal, ostal som na autobuse sedieť. Cestovali sme cez Vernár a pred obcov Hranovnica nás predletel takýto lietajúci disk. Vydával takýto zvuk. Bol to zrejme inoplanetárny lietajúci disk, ktorý mohol byť vypustený v predchádzajúci večer z kozmickej materskej lode, ktorú sme videli nad západným horizontom zo severu na juh preletieť. V Poprade na stanici električky nás čakala skupina štátnej bezpečnosti a vyzvedali od vodiča, čo nás to po ceste prelietavalo. Ten im hovoril, že pravdepodobne nejaké lietadlo. Viacej o tom nevedel povedať. Let tohoto telesa sa uskutočnil v čase, keď povojnové Československo nemalo vôbec rozvinuté civilné letectvo a vojenské letectvo vlastnilo len koristné lietadlá z druhej svetovej vojny a zbytok, ktorý ostál zo sovietskej výzbroje. Pozorovateľ iste pochopí, že ten lietajúci disk nemohol byť iné ako inoplanetárny lietajúci disk.